Určite by sa veľa kolegov zhodlo na tom, že naše interné akcie, ktoré organizujeme pre zamestnancov, považujú tiež za jeden z benefitov, ktorý vo firme máme. Ak spúšťame novú kampaň alebo sme priniesli novinky pre našich zákazníkov, je to vždy téma na oslavu aj v našom internom svete, kde prinášame zamestnancom tú danú kampaň alebo tému, aby sa o tom dozvedeli. Niekedy potešíme kolegov kávičkou, koláčikom počas Veľkej noci, Vianoc alebo ak niečo oslavujeme, ak získame nejaké ocenenie alebo dosiahneme úspech. Nie je to len o oslavách, organizujeme aj akcie, kde sa zamestnanci môžu venovať svojmu zdraviu, bezpečnosti a taktiež osobnému rastu u nás vo firme. Jednou z našich najväčších akcií je naša celofiremná party, kde sa stretneme naozaj všetci kolegovia z každého kúta krajiny. Je to skvelá príležitosť, aby sme sa stretli aj osobne, keďže sa s nimi často vidíme len online. A okrem toho tam oceňujeme našich kolegov, ktorí sú naozaj v blízkom zapojení so zákazníkmi. Sú to kolegovia z prvých línií alebo z centrály a naozaj sa podieľajú na tom, aby zákaznícka skúsenosť bola čo najlepšia. Prečo túto veľkú party vôbec robíme? Pretože vieme, že nielen okrem práce je dôležité sa aj zabávať. Máme tam dobré jedlo, dobré pitie, takisto im dávame možnosť, aby si vybrali napríklad obľúbenú kapelu. Raz sme dokonca hlasovali o tom, aké je obľúbené pivo a aké pivo sa bude čapovať. Ceníme si kolegov a chceme ich odmeniť naozaj za to, že každý deň pracujú na tom, aby naši zákazníci boli spokojní.